Šťastie prichádza, keď sa pripravenosť stretne s príležitosťou. A povedal to riaditeľ čarodejníckej školy. Áno, presne ten. A teraz pozor, toto nie je rozprávka, lebo väčšina ľudí čaká na príležitosť, ale nepripravuje sa. A potom povie, nemal som šťastie. Nie, mal si príležitosť, len si na ňu nebola pripravená. Pripravenosť nie je talent, je to tréning, disciplína, ticho, keď sa nikto nepozerá. A príležitosť tá nepríde s fanfárami, príde potichu, často prezlečená za problém. A teraz kontrariánska myšlienka, teda myšlienka ľudí, ktorí sú proti, alebo teda často robia veci inak. Možno šťastní ľudia nie sú tí, ktorým sa viac darí, ale tí, ktorí boli pripravení, keď prišla ich chvíľa. Takže otázka na dnes. Ak by príležitosť prišla zajtra, si pripravený, pripravená? Alebo by si jej povedal, prepáč, teraz sa mi to nehodí. Lebo šťastie nie je náhoda. Chod za tým, držím ti v tom palce.